Staré mesto pripravilo darček pre všetkých hokejových fanúšikov. Na veľkoplošnej obrazovke na Hviezdoslavovom námestí si môžete pozrieť zápasy z hokejových majstrovstiev. V pondelok o 3:45 sa stretne slovenský tím s francúzskym. V stredu o 7:45 sa Slováci stretnú s Nórskom. Veľkokapacitné kontajnery na domový a stavebný odpad umiestni mestská časť Staré mesto aj tento týždeň. V útorok a v stredu ich nájdete na týchto uliciach: Mudroňová Broskyňová, Kubániho Čerešňová, Gajová Alžbetínska a Poštová námestie SMP. Všetci, ktorí sa chcú stretnúť so starostkou Starého mesta Táňou Rosovou a porozprávať sa v neformálnej atmosfére o témach Starého mesta alebo o ich podnetoch, sú vítaní na pravidelnom podujatí Káva so starostkou. Tento týždeň sa uskutoční o 5. hodine popoludní vo vinárni Bakhus na Hlbokej ceste. 9 miest, 9 autorov a úryvky v podaní známych osobností. Také je podujatie Noc literatúry, ktoré sa tento rok uskutoční v stredu 14. mája. Začína sa o 6. hodine popoludní v kaviarni u Kubistu na Gröslingovej číslo 26. Známe osobnosti prečítajú úryvky napríklad aj v galérii, v záhrade alebo v kontajneri na Šafárikovom námestí. Kompletný program si môžete prečítať na stránke www.staremesto.sk. Aj tento týždeň zavítajú na Poľnú ulicu farmári z celého Slovenska, aby vám ponúkli čerstvé a kvalitné mliečne či mäsové výrobky, pečivo a mnohé ďalšie svoje produkty. Farmárske trhy sa začínajú o 8 hodine ráno a potrvajú do 6 hodiny popoludní. V nedeľu bude športové podujatie pre celé rodiny Milá míľa v Horskom parku. Zabehať si môžete v krásnom prostredí a vyhrať pekné ceny. Podujatie sa začína o 10 hodine ráno. Od Vydrickej brány po Laurinskú bránu. Tak znie téma ďalšej prehliadky v rámci projektu Poznaj Staré mesto. Sprevádzať bude Helena Navrátilová, stretávame sa o 2 hodine popoludní na Hlavnom námestí.